Čauky a vítam vás u ďalšieho videa. Ako môžete vidieť, v názve bude Top 10 hier. Toto budú Top 10 hier mojich, ako že by ste si mohli zahrať, ako že by mohli baviť. Takže môžeme začať. Prvé, kto má rád Lego a kto má rád boj, tak nech si určite zahrá Hero Bionicle. Je to hra od 7 rokov, ale je to tutovka. Proste zabaví vás na dlho, sú tam rôzne misie, skladačky, ako v Legu. Boj je hrozné. Aj figurky si môžete meniť, ako tu máte ukázané. Dobre, poďme na ďalšie. Kto má rád hrozne strieľačky a Battlefield, určite si musí zahrať Call of Duty Modern Warfare 2. Alebo môžete skúsiť aj celú sériu a jednotku. Je to graficky veľmi dobre spracovaná hra. Ale fakt musíte uznať, že je to výborná hra. A keď ste si nezahrali, tak nemáte čo mi vyčítať, že je to debilina. Lebo je to fakt tutovka. Len tam moc veľa násilia a je to veľmi ťažké prejsť. Dobre, ďalšiu tutovku od 18 rokov. Battlefield, Bad Company. Battlefield. Čo mám dodať? Jedna z najlepších strieľačiek a bojovačiek. Proste není to také ťažké prejsť ako Modern Warfare 2, lebo Modern Warfare je ťažšie veľa. No, toto Battlefieldko, to je taký starý, aj jednotka je, ale tá dvojka je premakanejšia. Dobre, poďme na ďalšie. Kto má rád robotov? Peknú grafiku, ktoré sme videli už aj u týchto troch hrách. A kto má rád jazdenie a strieľanie. Tak toto bude pri tejto hre. Halo Reach. Máte rôzne bojovanie. Predstavte si, že je apokalypsa a vy si dáte brnenie a budú tam rôzne príšery. Nie zombíci, ale také napríklad. Predstavte si čo také? No a ja mám opísať, jak to vyzerajú tie príšery. Proste také malé príšerky, ktoré majú aj zbrane, alebo no asi tak. Ktoré majú zbrane, a vy tam môžete kill. Nevýhoda na tejto hre, že tam nemôžete tam mieriť ako v tejto hre a máte tam rôzne zbrane, aj laserové a také. No laserové, čo strieľa, také lasery. Je to urobené, nie je to od 18, je to od 16, je to taký menší 5G to má. No, dobre. Ďalšia tutovka pre miláčikov Battlefieldku. Battlefield 3. Čo mám dodať? Fakt mega hra. Fakt, neviem, čo mám dodať proste. Nie. Proste najhra. Fakt toto Battlefieldko. Toto Battlefieldko môžem dať preč. Dočkali sme sa. FIFA, futbal. Milujeme futbal všetci. Kto nie, nech ide, viete kam. FIFA 13 bola v roku 2000 obľúbená hra a ja ju mám rád furt. Aj pre tú grafiku fakt mega. No, také poďme k hre, ktorá je taká
Čo mám porovnať, je to... Budete tiež proti príšerám vlastne. Tu je najlepšia hra. To proste ide o postavu s mečmi, ktorí bojujú pre dobro a zabijajú také príšery a dostajú sa je tam veľmi veľa misií. Dobre, to je v tejto hre. Poďme na ďalšiu. Už sme tu mali dneska Call of Duty, bol to Modern Warfare, ktoré je to Black Ops. Black Ops sa môže presláviť aj s každým väčším zombikmi. Už som začal video Call of Duty Zombies sa to volalo, preto to je Call of Duty Black Ops a fakt mega hra, mega. Aj tie misie sú výborné. Môžem ďalšiu. A to je proste, túto hru majú každé deti rádi. Hlavne kto sú mladiaci. Máme tu Battlefield 4, dobre počujete. Battlefield 4, ešte v obale pôvodnom. Battlefield 4 aj s multiplayerovým diskom, pod týmto diskom. Poďme, toto je moja posledná hra, to je najlepšia grafika zo všetkoho. Chlapči v aučičkách. Forza Motorsport. Microsoft si na tom dali záležať. Viac spracovanejšie grafickú hru som nevidel. Toto je fakt mega. Neviem čo hrať. Neviem, Bandocopy a Microsoft sa spojili a dali tú vynikajúcu hru dokopy. To je všetko, ešte mám jednu hru, klasickú FIFA 11, ktorá sa preslávila tým, že mala rôzne cvičenie a strieľanie na bránu a tieto takéto dopodrobná. Dobre, ak sa uvažovať like a natočím ďalšiu sériu. Toto už bola druhá séria. Najprv boli hry na PlayStation. Toto dúfam, že sú pravdení a blížime sa k v prvom videu už máme okolo 90 a čo zobrazení. A ešte bude video ďalšie, tešte sa. O necelý mesiac ideme na ostrov. Chlapci, tam budú videjka vydané. Ale si Xbox, budú tam také tie vlogy ako Google, Dubai vlog je jedna. Ale tak toto bude ostrov vlog. Ideme do Chorvátska, je tam taký ostrovček. V tom ostrovčeku, ak tam tak nič nebude. Ešte vám budem informovať na budúcom videjko. Budúce videjko sa mi zdá bude toto avtička naše. Dobre, určite dajte like a podporte prvé video s obrazením, aby som to mal tých 100. A budem šťastný, je tam 6 lajkov a 4 dislajky. A cením za to, že ste dali a dali ste mi na Mafiu 2 sensor v obrazení, tak nejak. A Míša, tak ste najpopulárnejší, ale ty by dali 8 dislajkov a 1 like, tak to nie. 1 like je moc málo. No viete čo, mne to úplne jedno, lebo Míša je najväčší dement. A podporte určite odberom, něco robí reklamy, ja tak mám moc niekto nekúkáva. Podporte Fifka je môj obľúbený youtuber, to podporte a určite odberom. Zde som si rozbil hru. A keď ho nepodporíte, si retardovaný, dobre? Like, odber, zdieľačky, určite sa vám Fifko. Aha, čus. Určite Luky a čus.